Čaute ľudia, sme tu pri ochutnávke 3 somariniek z Viedmarketu a máme tu pidi sušienku, čipsy a drink s pani Bobou. No a ideme ochutnávať. Ako prvé pôjdeme ochutnávať čipsy. Sú limetkové. No. Je to hnusné, sladké a slané pritom, takže 40. Fuj. Ako druhé, v druhom tu máme tu pidi sušienku. No a ideme ochutnať. Je výborná. Jodu tam je málo cítiť, ale je tam. A nie sa to o tom baviť. Výborné, 10. A je tu tretia ochutnávka, čo je tam SpongeBob. Ty koky! To normálna limetková kola. Ne, to normálny 7-Up. Dal by som tomu 90, ale za to, že to je vlastne iba 7-Up, na plechovke SpongeBoba, no tak dávam 80. A týmto sa video končí, no tak čaute.